strážnom úseku štátnej hranice so Zlosík na pohraničný vykonávajú zásah pomocou svorky dvoch na voľnopustných psov. Toto pásmo bolo vysiedlené a pohyb v ňom zakázaný. Presun sa do zóny pohraničné pásmo. Bratislavský samosprávny kraj pred rokom spustil geocachingovú hru s názvom Hartmut Tauz Memorial. Niekoľko týždňov dozadu sme osadili aj túto prehľadnú informačnú tabuľu, kde sú kompletné návody aj s QR kódmi, ako si túto aplikáciu do telefónu môžu stiahnuť a absolvovať vlastne ako keby ten príbeh Hartmuta Tauza a ten jeho celý útek a aj sa vlastne niečo dozvedieť viac o tej našej nedávnej pohnutej minulosti pred rokom 1989, keď to územie, ktoré tu teraz stojíme a vidíme, úplne inak vyzeralo. Bol tu osnatý drôt, boli tu ozbrojení vojaci, boli tu psi pohraničnej stráže. Spomni si svoj sen a chod za slobodou. Chceš už mať 20 sekúnd? Skryť sa. Hop! Vidí z ukrytu. Hartmut Tauz 8. augusta 1986 sa snažil dostať cez ženino-technické prekážky, cez tzv. Železnú oponu, do Rakúska. Bol to mladý, nadaný hráč na klarinet a už v 18 rokoch vedel, že chce hrať v orchestri. Žiaľ, jeden z jeho členov rodiny emigroval do západného Nemecka a Hartmut Tauz ako občan východného Nemecka nemal práve vďaka tomuto dovolené študovať na vysokej škole, lebo nemal vyhovujúci tzv. Kádrový posudok. Hartmut Tauz sa teda rozhodol, že sa bude chcieť dostať do západného Nemecka, kde si splní svoj cieľ, štúdium na konzervatóriu. Potom, ako uvážil, aké technické opatrenia boli na východonemeckej a západonemeckej hranici, rozhodol sa, že svoj útek uskutoční v Československu. Hartmut Tauz teda logicky vybral Bratislavu na prekonanie hranice, keďže je to hlavné mesto, ktoré leží priamo v blízkosti samotnej štátnej hranice, ako aj technických prekážok. Bol tu od 1. augusta až do 8. augusta. Celý svoj pobyt v Bratislave strávil vo vysokoškolskom internáte na Družbe. Tento čas trávil tým, že robil tzv. Prieskum terénu. 8. augusta o 22. hodine sa teda vybral do Petržalky. O pol hodinu na to už sa plazením dostal cez prvú technickú prekážku. Prestrihal taký jednoduchý plot, ktorý nebol samozrejme napojený na signalizáciu. Po niekoľkých metroch narazil na ďalší plot, na tzv. Železnú oponu, teda signálnu stenu, ktorá už bola ale napojená na signálne zariadenie. Prestrihaním týchto vodičov spôsobil pohraničný poplach a následne pohraničná hliadka spustila pátranie. Pohraničná hliadka používala tzv. Subpsy, samostatne útočiace psy, v tomto prípade dvoch psov, Robiho a Ríša. Tí ho v kukuričnom poli o 22 hodín 30 minút zastihli a veľmi brutálnym spôsobom ho napadli a spôsobili mu poranenia, ktoré neboli zlúčiteľné so životom. A 9. augusta o pol druhej v noci týmto zraneniam vo vojenskej nemocnici v Bratislave podľahol. Je to jedna z najbrutálnejších a najtragickejších smrti, ktoré sa udiali na hranici medzi bývalým východom a západom. Pre nás a pre Bratislavský samosprávny kraj je nesmierne dôležité sa opierať o tie skutočné reálne hodnoty a jedna z nich je sloboda, jedna z nich je ľudský život a my pevne veríme, že sa nebudú diať nezmyselné a neprirodzené smrte nevinných ľudí. Chceme túto slobodu a tieto hodnoty udržovať, formovať tú budúcnosť našej krajiny a nášho kraja.